Gastronómie dnes nevarí, ale sa rozhodol piecť. A tá makarónky známe ako macarons alebo snehové pusinky. Na makarónky budeme potrebovať mleté mandle, práškový cukor, bielka, vanilkový cukor, štipku soli, kypriaci prášok a čučoritkovú šťavu. Toto sú naše základné ingrediencie. Najprv si premiešame nájemno pomleté mandle s práškovým cukrom, s kypriacím práškom a necháme odležať. Medzi tým si z bielok vyšľaháme tuhý sneh spolu s štipkou soli. Keď je sneh hotový, potom pridáme vanilku, trošku čučoritkovej šťavy a došľaháme a k snehu primiešame nakoniec mandľovú zmes. Cesto nadávkujeme na plech, respektíve silikónovú podložku a dáme piec tak na 15 minút a zhruba 130 stupňov. Medzi tým, ako sa nám pečú makarónky, si môžeme spraviť plnku, napríklad z mlieka, zlatého klasu, masla, práškového cukru a mletých mandlí. Najprv si uvaríme puding z mlieka zlatého klasu. Necháme ho vychladnúť, maslo vymiešame s cukrom, prípadne troškou koniaku, potom primiešame chladný puding a nakoniec aj mandle. Teraz už len spojiť upečené makarónky spolu s plnkou a makarónky sú hotové. Kto ochutná prvý?